robiť, debila? Máš pocit, že chcem ísť domov, alebo čo? Chalani, prosím vás, urobte tu miesto, nemá zmysel, aby ste chodili na pódium. Urobte tu miesto. Modrý lístok 6 s červenou fixkou popísaný. Modrý lístok 55. Modrý lístok 55. Modrá 6. Poprosím vás všetkých, choďte dole z pódia. Zelený lístok 26. Zelený lístok 26. Zelený lístok 26. Zelený lístok 26.